Ahojte, prajem vám krásny deň. Prihováram sa vám takto z auta, pretože niektoré povinnosti nepustia. Minulý víkend som bola na seminári Brána poznania. Link vám pridávam buď tu, alebo ho nájdete v komentári. Podľa toho, kde sa momentálne na mňa pozeráte. A rozhodla som sa, že vám nahrám takúto kratučkú video pozvánku k tomuto semináru, pretože uskutočnil sa tento víkend a čo za týchto 5 dní sa dialo, tak to je až neskutočné sledovať, že keď sa dokážete zbaviť tých starých vzorcov, tých starých programov, doslova do písmena, ich dokážete vytrhnúť aj s koreňmi, nech siahajú akokoľvek ďaleko, hlboko, tak začnete žiť ten svoj plný potenciál a až žasnem nad tým, ako sa to všetko tak úžasne preskladáva, že neviem to uchopiť ani len doslov, že viac informácií nájdete na tomto linku ohľadom tohto semináru a chcem len povedať, že už nie je čas zostávať v tom starom a je čas byť autentický sám so sebou. Tak asi toľko a prajem vám nádherné dni, nech sa vám dejú zázraky. Ahojte.